Smajlík. Smajlík, zdrav. Áno, zdravím. Smajlík. Smajlík. Nie. Kde to sme? Kde to sme? Ja si myslím, že sme v našej novej... Smiley obývačke. Počkať, ale... Čo, ak to nie je naša smiley obývačka, ale niekoho iného? Chichot, správaj sa ako dáma. Chichot, správaj sa ako dáma. Oh, smiley, a na čoho som sa to ja dožil? Ha, toto sú technológie. Ja navrhujem ničoho sa nedotýkať. Smajla, polož to. A hneď ísť preč. Poďme. Ako preč? To sa nedá, veď sme v smileyfóne. V smileyfóne? A ja? No nie, ty tu s nami nie si, to zatiaľ len zdá. To mi odlahlo. Ale jasné, že si tu s nami, ty smiley trúba. No, pre teba je to asi novinka, ale každý jeden z nás je smiley. A smileyky sú kde? V smileyfóne. Ale ja to nechcem. Čo nechceš? No byť to... Čo? Smileyk. Ale... Pozri, ja som chichot veselý. No a ty si emotikon smutný. No a my dvaja sme... No, najčastejší. Poď, Emoško, ja ti to vysvetlím. Poď. Takže najprv len, aby si vedel... Najčastejšie smajlíky, to sa nedá úplne vyhodnotiť. Prieskumy nikdy nebývajú presné a okrem toho sú tu medzi nami smajlíky, ku ktorým sa užívateľia častokrát hanbia priznať, pretože sú napríklad zamilovaní. Čo? Že aj ja som najčastejší smajlík, netreba hneď veriť všetkému, čo sa hovorí. Pusa, všetci sme najčastejšie smajlíky, práve preto sme tu. Ale ja nechcem. Ale... A dosť! Si smajlík! Zmier sa s tým! No, vidíš, že ti to ide, Emo. Čo? Byť smutný. Počuli ste to? Prišla správa. Nová smajlí správa. Anielinka, cudzie správy sa nečítajú. Ale ona nie je cudzia, je pre nás. Ale vieš, ako som to myslela. Smajlizácia prebehla úspešne. Vítajte, smajlík. Smajlík! Smajlík!